V týchto horúcich letných dňoch les pomaly vysychá. Vody ubúda a pre jeho obyvateľov sa každé miesto, kde sa môžu napiť, stáva čoraz vzácnejším. Jedno také miesto sa nachádza hlboko v lese. Malá mláka, ktorá vznikla tam, kde sa lesný potôčik stretáva s lesným chodníkom. Na prvý pohľad nenápadná, no pre zvieratá z okolitého lesa môže znamenať veľmi veľa. Pretože široko ďaleko je vody málo. A práve sem prichádzajú aj 4 mladí vlci. Najskôr jeden, potom ďalší. A o chvíľu sú tu všetci 4. Najprv kontrolujú okolie, čúchajú, počúvajú a sledujú, čo sa deje v lese. Potom prichádza chvíľa pri vode. A keď je všetko v poriadku, mladým vlkom dlho netrvá, kým sa pokojná návšteva zmení na hru. Naháňajú sa, zápasia a pobehujú okolo mláky. Sú ešte mladé a energie majú na rozdávanie. No toto miesto nepoznajú iba oni. Krátko po ich odchode sa pri vode objavujú ďalší návštevníci. A tentoraz ich je oveľa viac. Diviaky. Aj s mladými. Pre nich je táto voda rovnako dôležitá. V horúcom lese totiž nie je veľa miest, kam sa dá prísť napiť a na chvíľu sa ochladiť. Niekedy sa pri vode odohráva aj trochu divokejšia hra. A mama všetko pozorne sleduje. A potom sa medzi stromami opäť objavujú naši 4 mladí vlci. Ako by sa sem vracali skontrolovať, čo sa pri ich malom mieste deje. Sú zvedavé, pozorné, ale stále pripravené na ďalšiu hru. Veď sú ešte mladé. Ich život sa však pomaly mení. To, čo dnes vyzerá ako obyčajné naháňačky a zápasenie, je zároveň súčasťou učenia. Učia sa pohybovať, učia sa reagovať, učia sa jeden od druhého. A raz sa budú musieť naučiť fungovať, aj bez pomoci ostatných. Zatiaľ však zostávajú spolu. A les okolo nich je plný ďalších návštevníkov. Každý prichádza v inom čase. Ale dôvod majú rovnaký. Voda. Práve preto je táto malá mláka v týchto horúčavách taká dôležitá. Pre človeka možno obyčajné miesto v lese. Pre zvieratá však jeden z mála zdrojov vody v širokom okolí. A 4 mladí vlci ho už poznajú. Možno sa sem budú vracať ešte mnohokrát. Dnes však ich návšteva končí. Ešte posledný pohľad. Mláka zostáva. Tichá a nenápadná. No les okolo nej ešte dlho nebude ticho. Prídu ďalší. Možno diviaky. Možno srna. Možno líška. A možno sa medzi stromami opäť objavia 4 mladí vlci. A my budeme pri tom. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať odber a like na toto video.